Prehnať čo World of Tanks, tu je Maniacs a prebehneme sa po Prochorovke, kde ako médium a mami teda v týme veľa. Každý by čakal, že budem utekať na hill, avšak v tejto hre som sa rozhodol inak. Som v tope, to znamená, že najvyššie sú 8 tanky v každom týme, čiže aj u protivníka ich máme po troch. Trošku sme v nevýhode, pretože máme CDčko a medium, niekedy má tu dva ťažké tanky a plno AMX 375. Tak poďme si pozrieť, ako si tým poradíme. Krásne náš spoterik. Toto vysiadka už aj niečo spotol. No a ja som sa zaradil na stred. Čakám, kým sa mi loadne za naloadovanie. Trvá v Lorene 59 sekúnd pri 100% posadke. No a hneď som nakryl 13.75, ktorá si to proti mne na tuto dýmnej 3000 háčko. Keďže tu nie je Artina, tak sa dá krásne pohybovať a ukrývať. T-44 je pre mňa nedosiahnutelná, na to, aby som ju zasiahol, by som potreboval, alebo by som musel odkryť celý bok tanku. A dôležité je pre mňa dávať domeč hlavne KT-čku, lenže tu sa mi blíži Wolverine, prečo si vyberám jeho, no pretože by ma potom spotoval a mohol by som dostávať od ďalších tankov nepriateľských rány. Ešte mám jeden náboj a treba ho využiť. Napríklad takto vraciam kritickú nepodarenú ranu. No a idem loadovať. Loadovanie trvá dlho. 49 sekúnd. Na kopci máme útok AMX, ktoré naši celkom inteligentne odrážajú. Krásne, ďalšia AMX 75 dole a v dedine, aj keď sme prišli o 34, ale pri tých jednotkách je vybavená. Takže ja pokračujem v svojej taktike. Tiger 2 nevydržala s nervami, prišiel oproti mne a snaží sa pomôcť svojim partajníkom v strede. Toto sú klasické chyby ťažkých tankov, kedy nechajú vyhodiť celý svoj tým ľahkých tankov a médií a sami sú niekde kovardujú vzadu. Nevyužili napríklad aj potenciál spotovania BTT-44, sú uväznení na pozíciách, kde nevedia ani spotovať, nevedia ani strieľať na nepriateľské tanky. Tak tu vidím naozaj málo z M4, ale podarilo sa mi zrátiť. Výborne. Zase sa odspotujem. Mám tu tiež dvojku, netreba zabúdať. Aj tu som mi nejaké spotok to robí. To mal vidieť. Nepoužívam lampičku, ktorá čistý zmysel, pretože sa spolieham na svoje skúsenosti hry, a teda viem predpokladať, kedy spotnutý som a kedy nie som. Avšak sú situácie, kedy by sa naozaj vyšla, pretože zápale hry, kedy človek nevie presne odhadnúť. Tu na aeroko. Krásne nám vošlo do rany. A ja to zase urychlím, lebo loadovanie na Lorene je veľmi veľa. Prvá základná vec, ktorú si musí každý nejaký štiepiť alebo zapamätať, čo jazdí na Francúze, je, že určite majú viacej nábojov ako len jeden zásobník.
Čiže po vystrelaní jedného zásobníka, tu som sa obetoval, som obetoval jednu ranu z kátečka, ani som ho vyrazil, ale prišla ešte jedna od neznámeho, kto na to ešte mohol postaviť, možno to je 34, neviem. No a... 32. No a vždycky treba jazdiť tak, aby bola šanca na únik z dead zóny, aby sme vedeli sa vymanevrovať a nabiť ďalší zásobník. Až vtedy je tieto tanky užitočné, až vtedy sú nebezpečné, keď vieme použiť viac ako jeden zásobník a nie len vyrušovať, vystrieľať a zomrieť. Škoda, B-30 korpus som netrafil a naopak som chytil ranu. Myslím, že to bolo jak Panther. B-32 pomaličky končí, už aj skončila. No. A ja sa loadujem, takže čakám tu našich vozia, čakávajúť na S. Ferdinand sa knúli dopredu, idem dopredu aj ja, jednu ránu ešte znesiem. A piatý frak a viacej sa mi už teda nepodarilo, takže medaila mi ušla Top Gun o jeden frak, nevadí. Napriek tomu som v strede odvedol veľkú prácu, aj keď som sa pohyboval v podstate len tu na tomto zlome E5, E6, riešil som nastrieľavaním a ukrývaním sa možno aj dve tretiny týmu nepriateľa. Podarilo sa, samozrejme, že vidno to aj na štatistickom prehľade, kde 5 zničený a 5 poškodený. Čiže to je presne dve tretiny nepriateľského týmu. Nezdetekoval som veľa, pretože naša T-52 odvedla tiež dobrú prácu, ale s binokulárom na tejto pozícii väčšina vecí spotí minimálne polku nepriateľského týmu. Ale tie spoty mi samozrejme zobral náš like a ja som mu za to vďačný. Takže vďačný som aj vám za pozornosť a pri ďalších videách sa teším s vami. A dovidenia.